Štúdio Markúza uvádza s reklamami súdna sieň. Sračky. Kreditka. Mladá generace přistupuje ke vztahům s větší benevolencií. Tento mladík sa volá Jožo Najebaný. Bol 6-krát v base a znásilnil všetky ženy na svete. Toto je najväčšia kurva na svete. Volá sa Jožka Opitá. Sú manželia, ale vadia sa o kreditku, na ktorej je len 5 centov. Dobrý deň, gratulujem. Prichádza sudkyňa Jožková. Staňte, sadnite si, cigáni. Sadnite. Čo ste hluchí? Takže, máme tu jeden problém. Všetci najebaní sa tu, to je za prvé. A pani Jožomír, či Honimír, či jak sa volal, a pani túto Jožková sa posrala včera na hajzli. Je to pravda? Áno, je to pravda. Takže všetci sú opití stále, Jožo. Áno, ja som sa posral. Včera mi bolo také zle z nej, že mi ukradla kreditku. Posrala sa. Posrala tú kreditku. Ty kokos, jak si to dovoluješ? Ty mne takto nadávať. Sa s tebou rozvediem. Ty hovado. Ona je taká štetka, že to není možné, není. Včera mi osrala celú kreditku. To není možné. A povedala mi. Dobrý deň, takže... Áno, ja som včera sa posrala, je to pravda, ale tú kreditku som neosrala. A minula som tých 5 centov, priznávam sa, ale on to hádže na mňa, chápete to? Ale on bol tak včera opitý, že to ani možné není. Ty mi nadáva, že si opitá, ty si posraná, chápeš tomu? Ty si taký debil. Ty si chlap. A ja som si myslel, že si dievča, takže teraz som asi gej. To nie je možné, vyhajzli. Toto nie je možné. Všetci sú nasraní. Ty kokos, to som možná... Ja sa môžem tu posrať normálne zase. Ja sa posrávam, priznávam si to. Takže toto je... No, na hovno. Staň, ty kráva. Pavrlad. Čo ti je? Čo kokáš, ty debil? Ježišmária, toto je tak... Júja. Ja sa priznávam, že som sa včera posral, ale ona je... Viete, čo mi povedala? Že sa mám ostrihať, že som keľová hlava. A že vraj som sa aj ja posral a že som sa obliekol do sukne. A môžete nám to nieko dosvedčiť? Nie, nemôžem, lebo som bol na mol. Priznávam si to. Som gej, ja viem, ale ja som si myslel, že to je chlap a to je žena. Ja to nemôžem uveriť. Ty vole, ty kokos, to je strašné. To je celé na hovno. Dobre, takže to tu môžete posrať a ty pojebaný staň. Tež. Jaj, ty mi nedávaj. Si debil? Takže... žiadam o rozvod. Ty debil nakazený. Takže toto je na hovno. Takže zapíšem si to. A ona je celá nasraná za to, že som to prehral na automato.
A ešte aj ten tu kabel mi hovorí, že som to preondel na automato. Ona tam je teraz slávna kvôli káblom. Chápeš tomu? Porozmýšľam.